Ja si pamätám tie časy, nás rodičia byli. Hej, to vidíte, dneska tie deti sa boja, že vidia takýto prúd a sa boja, počujte, ja som bol radšej, keď ma bila mama. Možno mi dačo za pravdu. Mami tie vás byli, im bolo jedno, hej. Vy ste len počuli, jak ten šuflík zahrkal tam tie bareky. Ja som skočil pod tú posteľ. Mama prišla a hovorí, ja mám čas, ja som na materskej, hej. Ty raz budeš musieť vyliesť. Počujte, mama vás byla prvou vecou, čo je prišla pod ruku. Pamätáte si to? Ja som raz videl takéto video z Islamského štátu, jak tam kľačal taký ten zajatec a tam taký nejaký Arab s tým nožom nad ním, že a ten tam sa triasol od strachu, hovorím, to není východňar. Počujte, tam keby bol východňar, ten sa pozrie na toho Araba a hovorí, bracho, čo tu šermuješ s tým nožikom, hej? Ja som iné bitky zažil, hej. Zapoj fantáziu, prekvap ma. Čo to bude dneska, hej, rúra od vysavača, plech od koláčov, hej, ja som iné veci zažil, kamarát. Otec, počujte, otec bol horšie. Otec nás nebil. Neviem, si pamätáte, otec bol psychológ. Prišiel domov, otec zapadal, donies mi remeň. Pamätáš si? Počujte, to bolo horšie. Počujte, tých 6 metrov k tomu vešiaku, videli ste film Zelená míľa? O tej poslednej ceste odsudencov na smrť, čo išli do toho kresla. Ja som bol došťatý už na ceste k tomu vešiak. Ja som sa modlil, nech teraz udrie blesk do nášho domu, alebo nech príde tá drbnutá suseda sa niečo opýta. A to nebolo všetko. To boli rodičia. A potom vstupoval ešte zásadný výchovný prvok v rodine, stará mama. Pamätáte si staré mami? S tými fúzikmi a Hitler, čo si nami? My sme ju tak aj volali. Počujte, ja som si vďaka starej mame do 6 rokov myslel, že sa volám Boha Krista. Ja som od nej nič iné nepočul. To bolo hovorí, Boha Krista! Si vbehol do obývačky, nevidíš, že pas mi mano, hej? Počujte, stará mama si povedala, že ona zo mňa urobí proste chlapa. V 7 rokoch ma zobrala do kostola. Rovno na pohreb. Nech viem, o čom je život. Počujete, ja som tam vošiel, tam všetci v čiernom, ty nevieš, čo sa deje, tam ťa drží za ruku, hovorím, babi, čo sa deje, hej? Tam rakva, vtedy ešte pochovávali, to bola otvorená rakva na tej omši. A ja hovorím, že čo sa deje, babi? A hovorím, nič sa neboj, on je už na lepšom mieste. Vám v tej detskej hlave šrotuje, kurni šopa, kde on predtým býval? Keď teraz je na lepšom mieste, hej? Tam všetci spievajú blíž k tebe, hovorím, blíž, nie, tento chcel blíž, pozrite sa, jak skončil. Kamaráti dvaja sa stretnú a on sa ho pýta, toho zajakavého, čo, ako sa máš, máš nové, kde si bol? Bol som na konkurze na moderátora. Hej? Zobrali ťa? Nie, povedali, že škúli. Ale... Počkaj. Už máme normálne, oné, pandémia, blackout, všetko, odpočúvajte. Mimozemšťania pristanú teraz tu na... Normálne, že tma už je. No to všetci zajakaví duchovia teraz. Zajakaví duchovia. Sa zbehli, tak toto nie je. Robíme si srandu z toho, tak toto máme pomstu. 5 minút? Fúha. Tak dáme ďalšie vtipy, no. Máme takýto prestoj. No. Jeden z najlepších fórum mi dal jeden môj spolužiak zo žurnalistiky, veľmi dobrý kamarát. Je to strašne dobrý fór, lebo chlapík volal v Prahe na políciu. A tiež takýmto štýlom, že dobrý deň, dobrý, čo sa deje? Viete čo, máme tú mrcinu zdochnutú, strašne smrdí a dobré, a kde to je, odkiaľ máme prísť odpratať? A on že, na Václavskom námestí, nie, no tak zložili mu to, že si robí srandu. Tak on znovu chudák vytáča. Dobrý. A on že, Ježiši, zase víno, čo, tá mrcina, mrdí to tu, no však jasne, vieme, že smrť, a kde to je? Na Václavskom námestí, nie, no tak ale prestaňte už a zložím to. Ten chlapík, nechám, tak znovu volá, sa to celé opakuje, a jak začal, a on hovorí, že na Václavskom námestí, on, áno, ja som to tam odnesol. Že, je to...